Čaká. To ma musím povedať. Sedeli sme s nejakou partiou a došiel taký cudzí pán a hovorí na iného človeka v našej partii. Ty mi pripomínaš amerického herca a ten... A ja? Aj ty. Keď sa niekto zapojí, zle. A ja? Aj ty. Aj ty. A teraz už môžeš. Ja som si spomenul aj na tie, ktoré už sme tu veľakedy dávno hovorili, také, že vieš, čo si na tebe najviac vážim? Nič. Vieš, čo sa o tebe hovorí v Prahe? Nič. Nič. No dobre,